Pacientov s koronavírusom v Skalickej nemocnici pribúda. Jej vedenie chcelo zlepšiť starostlivosť o závažné covidové prípady, preto požiadalo o pomoc spoločnosť Schaeffler Skalica. Tá svoju štedrosť pretavila do finančného daru vo výške 15 000 eur. Podala zdravotníckému zariadeniu pomocnú ruku v jednej z najťažších epidemiologických situácií. Tento finančný dar bude použitý na nákup veľmi dôležitého prístroja. Je to intubačný flexibilný bronchoskop, ktorý nám bude slúžiť na intubáciu pacientov, na sprechodnenie dýchacích ciest. Jeden z najväčších zamestnávateľov na Slovensku podporuje Skalickú nemocnicu dlhodobo. Ich poslednou investíciou tak podpora presiahla sumu 50 000 eur. Áno, je to pravda. Znamená to naozaj pre nás veľkú podporu, hlavne v oblasti prístrojového zariadenia a teda v oblasti celkovej podpory starostlivosti o pacientov a nielen teda zo Skalického regiónu, ale teda zo širšieho regiónu Záhoria, o ktorých sa staráme. Stretávame sa s tým, že tí pacienti v 90% sú pacienti s vysokým BMI, ťažká obezita, nezriedka aj 130-150 kg pacienti. A proste tá intubácia je veľmi náročná a niekedy nám tá intubácia zoberá aj 8 rokov života. Takže v tomto je to obrovský prínos pre naše oddelenie. Dobre mať aj ten pocit, že je tu nejaký partner pre nás. Pokiaľ aj máme nejakú urgentnú požiadavku, vieme sa na neho obrátiť.